Dobrý deň, vítame vás u ďalšieho videa. Dneska sme na stredisku BISO Hurbanovo a pripravili sme si pre vás stroj. Jedná sa o toto rozmetadlo maštálneho hnoja. Je to od nemeckej spoločnosti Strautmann, ktorej sme výhradným dovozcom na Slovensku. V minulých videách ste mohli vidieť od spoločnosti Strautmann krmné vozy, ale táto spoločnosť vyrába taktiež náves s nekonečným podlahovým dopravníkom, ale napríklad aj špecializovaný náves na prepravu rezanky. Pokiaľ by vás zaujímalo rozmetadlo štandardnej konštrukcie s dvoma nápravami, s menšími kolesami, pozrite sa na naše video, ktoré sme robili minule, nájdete ho v odkaze pod týmto videom. Poďme sa už vrhnúť ale na tento konkrétny model. Táto konštrukcia rozmetadiel je na Slovensku obľúbená najmä vďaka vysokej stabilite a nízkej výške nakladania. Poďme sa pozrieť na zadnú časť stroja. Ako môžete vidieť, my máme rozmetadlo vybavené vertikálnymi rozmetacími valcami s priemerom 88 cm. Samozrejme je možné vybaviť toto rozmetadlo aj horizontálnymi drobiacimi valcami a rozmetacími diskami, ktoré môžu slúžiť aj na rozmetanie vápna a slúžia pre širšie rozmetanie. Môžete vidieť aj hydraulicky sklopné čelo, ktoré slúži ako ochrana pri preprave, a hydraulicky ovládanú gilotínu. V korbe rozmetadla môžete vidieť robustné reťaze, každá má nosnosť 28 tón a hydraulicky poháňaný podlahový dopravník. Špecifikum tohto rozmetadla oproti konkurencii je to, že tieto ozubené kolesá majú 6 zubov namiesto 5 zubov a zabezpečujú tak nižšie opotrebenie týchto ozubených kolies. Presunuli sme sa ku krajnej časti na rozmetadle vzadu, kde môžete vidieť mazacie body, robustnú prevodovku poháňanú hydromotorom, trúbky, ktoré sú tu ktoré sú vlastne nerezové, sú to hadice, robustný blatník a veľké pneumatiky, ktoré my máme tu vybavené v rozmere 650-65 R38, dajú sa ale vybaviť aj menšími pneumatikami, ale aj väčšími. V hornej časti rozmetadla môžete vidieť 30 cm konickú nadstavbu, ktorá slúži k zvýšeniu objemu tohto rozmetadla. Na hornej časti tej nadstavby je oteruvzdorná lišta, ktorá slúži k ochrane samotnej nadstavby. Ešte než sa presunieme k prednej časti stroja, môžeme sa pozrieť na rozmetadlo zo spodu. Máme tu nápravu BVP, ktorá je vzduchom brzdená. Máme tu listové odpruženie OE a taktiež tu môžete vidieť jednotlivé mazničky, ktorým sa OE maže. Presunuli sme sa k prednej časti stroja. Tu môžeme vidieť napínanie reťazového dopravníku, taktiež s mazničkou. Zaujímavosťou Strautmannu je táto nálepka, ktorá ukazuje podpis zamestnanca, ktorý vo fabrike mal na starosti kontrolu stroja. V hornej časti môžeme vidieť ukazovateľ polohy gilotíny. Je odtiaľ vyvedené jednoduché lánko, ktoré je zavesené na vrchu gilotíny a ukazuje, v akej polohe gilotína aktuálne je. Ďalej máme v prednej časti stroja tubu na návod a ostatné dokumenty a môžeme sa presunúť na druhú stranu. Tu môžeme vidieť robustnú odstavnú nohu, ktorú tu máme mechanickú, ale samozrejmosťou je aj možnosť mať hydraulickú. Kardan tu aktuálne nemáme, ale dodáva sa štandardne homokinetický kardan Wolterscheid. Na tomto skladovom kuse máme zavesenie pomocou K80,
Ale samozrejme, možností je veľa, je to len na vás, ktorú si zvolíte. Ďalej máme v prednej časti stroja ešte regulátor vzduchových brzd, hydraulický zámok pre zadný kryt valcov. Možností ovládania tohto rozmetadla je mnoho. Nám ešte bohužiaľ nedošiel ovládací panel e-control, ktorý máme k rozmetadlu objednaný. Samozrejmosťou je ale aj pripojenie cez Isobus, vrátanie Strautmann Isobus panelu alebo vášho panelu, ktorý máte vo vašom traktore. Presunuli sme sa do vnútornej časti korby, kde vpredu môžete vidieť vypálené diery do prednej časti, aby mala obsluha prehľad o stave naplnenia korby. Táto korba je tvarovaná do písmena V vďaka zahnutému profilu s rúbkou stien 4 mm. Čo sme vám zabudli ešte spomenúť je, že na tomto rozmetadle sú všetky opotrebiteľné diely, najmä na rozmetacích valcoch, vyrábané z ocele Hardox. Táto korba má objem 16 metrov kubických, ale 14,5 metra kubických je to po gilottínu. Ktoré zaujímavé prvky môžete na tomto rozmetadle ešte nájsť? Centralizovaná lišta mazacích bodov, automatické napínanie reťazí, kontrolný rebrík, LED pozičné svetlá, opotrebiteľné diely z Hardox ocele na rozmetacích valcoch, hydraulika vedená v trúbkach miesto hydraulických hadíc. Toto boli v rýchlosti základné informácie o našom skladovom rozmetadle Strautmann TS. Pokiaľ by ste mali záujem o viac informácií, určite sa na nás neváhajte obrátiť. Všetky informácie ohľadom aj základných cien, ale aj celej ponuky modelov môžete nás nájsť na našom webe www.bisoeshop.eu alebo www.centrumrozmetadiel.sk. Samozrejmosťou je aj servis a náhradné diely v rámci spoločnosti Strautmann pre slovenský trh pomocou sieti našich stredísk BISO. Ďakujeme, že ste sa k nám dneska pridali a budeme sa tešiť u ďalšieho videa z ponuky spoločnosti BISO Schrattenegger.